Imunita je niečo, čo s vami veľmi často riešim a preto som si povedala, že sa na ňu pozriem aj v tomto videu. A ako si môžeš podporiť imunitu prírodne? Imunita sa buduje naozaj pravidelnými zdravými návykmi, avšak mnohí zabudáme na jednu veľmi dôležitú zložku, ktorá hrá dôležitú veľkú úlohu v tom, či sme zdraví, či sme fit, či sa cítime dobre, a to je hlavne stres. Áno, na super imunitu pomáha určite veľmi vyvážená strava, žiadne procesované jedlá, nie veľa cukru, pretože to je tak, hovorím aj mojim deťom, cukor ľúbia zlé baktérie, tie sa na tom živia a my im nechceme dodávať silu, takže ja už teraz naozaj, keď aj idem, tak sa snažím pozrieť skôr nejaké zdravšie sladkosti, tmavá čokoláda. Takže naozaj na tú stravu treba veľmi pozerať, pretože imunita, to možno, že vieš, nevieš, ale takých 70%, 80% je v našich črevách. Takže ak máš problém s tým, že si veľmi často chorý a necítiš sa dobre, tak určite sa pozri na zdravie svojho čreva a napríklad ošetri ho s probiotikami, naozaj kvalitnými probiotikami s mnohými kmeňmi, tak aby to črevo začalo dobre fungovať. Zároveň, ty keď si podporíš črevo, tak v čreve sa tvorí aj serotonín, ten hormón šťastia, a veľa ľudí, ktorí sa cíti pod psa, depresívny, nervózny, tak majú práve problémy s črevom, s trávením. Takže zasa, keď ho ošetríš probiotikami napríklad, alebo dobrou kvalitnou strávou, fermentovanými potravinami, tak vtedy to črevo sa naštartuje a ty sa budeš cítiť imunitne lepšie, ale aj tá nálada pôjde hore. My sme mali taký príklad, klientka mala detičky, ktoré boli nervózne, nešťastné a tak ďalej. Ako im začala dávať probiotika, tak videla naozaj ten efekt na ich nálade a na ich pohode, takže je to celé všetko spojené. Druhá vec, ktorú môžeš pre seba urobiť, je určite chodiť skôr spať alebo spať dostatočne dlho, pretože počas spánku naše telo regeneruje, detoxikuje, naštartováva sa znova na to všetko, čo mu čelí počas dňa, čo musí vykonať. A keď my mu dávame dostatok oddychu, zregenerujeme aj našu myseľ, naše stres ide dole, keď spíme. A to je veľmi, veľmi blahodárne pre naše telo. Vytvor si možno nejakú krásnu večernú rutínu, ak sa bavíme o esenciálnych olejoch, tak zakomponuj tam difuzér, určite minimálne 30 minút predtým, ako pôjdeš spať, aby vlastne tie látky z tých esenciálnych olejov dokázali prísť do každej bunky tvojho tela práve tým dýchaním. Kľudne si to pusti aj na celú noc, aby si bola podporená. No a olejčeky na taký dobrý spánok, tak to môže byť určite levandula, bergamot, ktorý znižuje stres, alebo kadidlo. Výborný je aj napríklad majorán alebo sibírska jedľa, stromy, ktoré krásne uzemňujú a upokojujú. A pre našu imunitu je absolútne kľúčové zmanažovať level stresu, ktorý v živote máme. Pretože čím viac v strese sme, tak tým viac produkujú naše nádobličky hormón kortizol. Kortizol potom produkuje glukózu do krvi, aby naozaj sme mali tú energiu čeliť tým stresovým veciam, ktoré v živote máme, aby sme išli do akcie. Ako náhle ale ten kortizol je neustále dávaný do nášho tela a tá hladina je vysoká, tak vlastne sa znižuje imunitná reakcia nášho tela. Pretože kortizol je protizápalový hormón a ty si možno povieš, wow, ale to je ten protizápal, to bude super, lenže aj zápal, začiatok kvázi toho procesu je super, pretože to rátame aj vtedy, keď do nášho tela vstúpia nejaké baktérie, vírusy a to telo si s tým začína poradiť, chce si s tým poradiť, chce zničiť tie baktérie, aby sme neochoreli, takže aj to je niečo, čo vlastne s čím ako telo funguje. Avšak keď máme vysoké vlastne tie dávky toho kortizolu, tak to telo nedokáže tú zápalovú reakciu takto urobiť a tým pádom veľmi rýchlo aj ochorieme. Stres zároveň blokuje akékoľvek zdravé procesy v našom tele a zasa bude sa vtedy to telo sústrediť len na ten útek, útok, jednoducho napätie a preto vlastne my sa necítime dobre, preto niekoľkokrát za rok ochorieme, jedno s druhým súvisí. Ako dokážeš znižovať ten stres vo svojom živote?
Okrem toho, že si naozaj prehodnotíš veci, ktoré v živote máš a povieš si, že naozaj treba všetko stihnúť, treba naozaj, mne najviac teda v tomto pomáha, keď si urobím priority, keď si poviem, že áno, tieto veci, ktoré robím, sú dôležité pre moju rodinu, pre moju prácu, musia byť urobené, ale všetko navyše je už naozaj navyše a možno to ani netreba urobiť, pretože to vôbec že neslúži môjmu rastu, neslúži to mojej rodine, neslúži to môjmu zdraviu a takých vecí sa treba vzdávať. Ak cítiš, že máš niečo v živote, čo ti robí neustály stres, môžu to byť nejaké vzťahy, veľmi ti odporúčam, vyriešte si to v nejakom coachingu, prísť na ten problém toho, čo tam vlastne je, na ten mechanizmus, v ktorom ty operuješ, pretože naozaj tie myšlienky, tie veci, ktorým sme uverili, potom riadia celý ten náš život, riadia nás, riadia naše emócie. Emócie, hej, zase reagujeme na emócie, zase tým, ako myslíme. A už je to taký začarovaný kruh, že naozaj nenadarmo sa hovorí, že emócie prinášajú choroby. A my keď sa cítime v pohode a nemáme taký vysoký level stresu v tom našom živote, tak o to lepšie to naše telo dokáže fungovať a preto potom vlastne nebudeme tak veľmi často chorí. A toto všetko je dôležité samozrejme aj v rámci našich detí, takže kľudne si to môžeš aplikovať aj na tie detičky. A tu platí jedno pravidlo, že deti veľmi kopírujú energiu rodičov, takže veľakrát, keď mi prídete za mnou a poviete, že vaše dieťatko je často choré, tak okrem toho, aby sme sa pozreli na stravu, na výživu, na to črevo a tak ďalej, tak sa pozrieme na to, ako sa máš ty, milá mama, pretože ak ty si neustále v tenzii, v strese, v hneve, obviňovaní, zlej nálade alebo prevažne, tak to dieťa to takisto cíti ako ten stres, takže on nasáva naše emócie. A to si myslím, že každá mama aj vie, akurát si hovorí, že ale čo s tým mám robiť? Takže čo s tým máš robiť? Určite každý deň difuzovať, pretože čuch je spojený s tou časťou mozgu, ktorá je zodpovedná za našu náladu, emócie, nastavenie, náš limbický mozog. A náš limbický mozog takisto komunikuje ďalej a ovplyvňuje v podstate, vône ovplyvňuje aj náš hormonálny a nervový systém. Ono to medzi sebou všetko komunikuje. Takže ty, keď si zapneš doma levandulu, ucítiš ten krásny pokoj v sebe, ucítiš ten efekt na svojej psychike, na svojom psychickom zdraví, že sa skľudníš, že ten level stresu pôjde dole. Zároveň, keď začneš používať krásne rolončeky, ja tu mám napríklad môj obľúbený balans, kde máš kadidlo, modrý harmanček, čierny smrek a osmantus kvietok. A keď takýto rolonček, ktorý je ako taká prírodná vôňa, si budeš takto pravidelne vlastne rolonkovať na pultné body, a budeš sa dávať takto do pohody a urobíš si nejaký takýto denný rituál, kde jednak ráno, sa tiež takto rozvoniaš, pustíš difuzér ovplyvní celú rodinu, pohodu celej rodiny, bude ovplyvňovať a upokojovať ten nervový systém, takže ty takto už ošetrená, keď pôjdeš do práce alebo hoci kde, alebo aj medzi svoje detičky, tak budeš sa oveľa lepšie cítiť, budeš oveľa viac spokojnejšia, nebudeš taká vystresovaná, ten stres level budeš oveľa lepšie zvládať a aj ten nervový systém vlastne nebude taký preťažený ako bez esenciálnych olejov. Veľmi dobré esenciálne oleje, ktoré pomáhajú kvázi regulovať ten kortizol, sú napríklad ylang ylang, pretože on znižuje vysoký krvný tlak, pomáha zmierňovať napätie. Ylang ylang je krásny kvet, vonia veľmi sladko, krásne a ty si môžeš pracovať v difuzéri alebo zasa si môžeš vytvoriť nejakú takúto osobnú rolonku, osobný parfém, emočný a takto sa vlastne počas celého dňa ošetrovať. Levandulka je určite krásny olej, ktorý takisto môžeš využiť. Ona z dlhodobého hľadiska naozaj bude ti pomáhať znižovať ten kortizol, bude ti pomáhať s nespavosťou, s nervozitou. Je to krásny olej, ktorý sa veľmi hodí aj k deťom. Ďalším olejom je citrus bergamot, ktorý ale nie je taký ten energizujúci citrus, ale je skôr veľmi upokojujúci. Podporuje zníženie napätia, podporuje také zníženie pocitu úzkosti, redukuje naozaj ten psychologický stres a tá imunita sa naštartuje.
Takže tu je zo pár nejakých mojich olejových typov, ako na to ísť. Ja naozaj milujem preto vždy mať tieto olejčeky takto so sebou v takéto krásnej štátsade, kde máte už aj spomínané napríklad kadidlo, ktoré som vám hovorila, levandulu a iné oleje, ktoré naozaj môžu takto krásne podporiť vaše fyzické zdravie. To znamená, keď náhodou ochoriete, tak budete si vedieť z tejto krásnej štátsady 10 základných olejov vybrať a neviem, keď vás bolí hrdlo, tak si ošetrite hrdlo, keď kašlete, ošetrite si ten kašel, máte teplotu, takisto pri vás aj pri deťoch, ale zároveň tým, že to krásne vonia, to ovplyvňuje aj ten limbický systém v našom tele, v našom mozgu, ktorý ovplyvňuje nervový systém, hormonálny systém a to znamená, že on ovplyvňuje psychiku. A to je to krásne na tých olejoch, že vy si dokážete olejčekmi pomôcť na fyzickej úrovni, ale aj na tej psychickej. A dokážete vlastne podporovať pravidelne tú imunitu, pretože pravidelne si dáte tieto krásne voniavé rituály, zapnutie difuzéra, difuzovanie počas dňa, potieranie, rozvoniavanie sa tými olejčekmi. Pravidelnom používaním vy vlastne naštartujete ten imunitný systém, znížite ten level stresu, pretože stres je naozaj najväčší faktor na našu imunitu. A vždy, keď sa vás opýtam, aký život vediete a keď sa mi sťažujete naozaj, že tá imunita nie je dobrá, je za tým stres. Vždy mi hovoríte, máte veľa práce, neviete čo skorej, stresové obdobie, stres. Je to tak, či pri nás, či pri našich deťoch. Veľmi dôležitou zložkou na podporu imunitného systému je aj redukcia toxínov v našej domácnosti, pretože toxíny zaťažujú imunitný systém. To telo si musí poradiť s tým, ako to detoxikovať, ako to dať preč z nášho tela a nesústredí sa na to, aby tie bunky zdravo prekvitali, aby to telo fungovalo tak, ako má. Spôsobuje to jednoducho stres pre organizmus. Čo tým myslím? To myslím to, že keď prerieme vo vyvonianých práškoch, keď používam vyvoniané aviváže, striekame si doma samé chlóry, tak vlastne toto sa takto dýchanie vchádza do nášho tela alebo cez pokožku, keď si dáme to prádlo vlastne na naše telo a až organizmus sa s tým musí vysporiadať, s tou náložou tých chemických látok. Takže určite, čo môžeš urobiť si nejakú low-tox domácnosť, mrkni na nejaké tipy aj tuto u mňa na YouTube alebo u mňa na Instagrame, prípadne pridaj sa do Olejovej akadémie, kde máš naozaj kopec zdravých low-tox receptov, ktoré môžeš rovno vyskúšať s esenciálnymi olejmi. Verím, že toto video bolo pre vás užitočné. Ak chcete vedieť viac o 10 základných olejoch, ktoré podporujú takisto imunitu a aj nervový systém, pozrite si video zadarmo pod týmto videom, kliknite. No a vidíme sa čoskoro.